Ne, toto je na kameru, ne. Kúkaj, jak ľúbim môjho synáčika. Ivko, môžeš. Kúkaj, jak ho ľúbim. Toto je na kameru. To je jedna. Aj ho dobijem, keď chceš. Je? Víš, jak ho ľúbim dobiť? Bože môj. Dávaj. To je týranie zverov. Týranie zverí, čo? Drifteri si budú mysleť, že Pablo je, vidíš, nejaká hrdina driftová a teraz vidíš, tady mama vlastne ho bije tady ráno. Kúkni sa. On je môj maličký. On je môj maličký cecačík. On je môj maličký cecačík, Ivko. On je maminkin. Maminkin. On rád takto, že Ivko, toto rád robíš. Čo? Takto, toto ľúbi. Takto. Všetky baby sveta, kúkajte, čo ľúbi môj syn. Ivan potom na Facebook, áno? Facebook je malé, skôr je YouTube. Hábiš sa za maminku? Áno. Verejné priznanie.